Čaute, ďalší týždeň je za nami, takže si ho ideme zrekapitulovať. Porozprávame sa napríklad o tom, ako Separ zmlátil svojho fanúšika, alebo respektíve dal mu facky počas koncertu, alebo o Ektorovom novom albume. Nájdeš tu všetko v tomto dieli. Celým Slovenskom nedávno obletelo video, že Separ sa dostal do konfliktu s jeho fanúšikom, ktorý bol pod stageom a myslel si, že mláti tam nejakú holku. Pravda bola však úplne niekde inde a tá baba, s ktorou mal byť v tom konflikte, bola vlastne iba jeho frajerka, ktorú z toho konfliktu ťahal. Hold, občas život býva sviňa a je to neférové. Takže momentálne ste mohli vidieť video, že čo sa vlastne stalo. Ale nedávno potom vyšlo aj toto video, v ktorom sa vlastne táto zlatá španielka snaží vysvetliť, o čo sa vlastne dialo a že ten chalan nebol človek, ktorý jej ubližoval, ale bol to jej priateľ. Takže pozrieme si aj toto video a do komentu mi napíšte, že za koho by ste sa postavili a kto je podľa vás práve. Či je Separ hrdina, alebo proste sa zachoval tak, ako sa nemal zachovať a zazmetkoval a darmo robil ramena a ubližil tým nevinnému. Zrazu vidím bum. Nerozumela som vôbec, že načená. Ja som sa snažila mu povedať, idem sa jeho a sa snažím povedať, to je môj priateľ. Snoop Dogg chodil s Cameron Diaz na rovnakú strednú školu a Snoop Dogg bol jej dealer ganja, čiže marihuany, čiže makaku, nazvi to jak chceš. Nie je to funny? I might have told her some of that white girl weed. What's that? What's white girl weed? You know, sticks and stems and seeds. Ganžo sme začali, pri ganži aj ostaneme. Nikdy som nečakal, že Mickey Mora dá spoluprácu s Reedom Radarom, lebo vieme obidva, že keď začal Reeda, tak Mickey už niekde sedel a teraz to prišlo a pýtajú sa, že kto to má vo vačku. Si to ty? Kto má vo vačku, ten nikdy dlho není sám. Kto má vo vačku, má za ušami isto plán. Kto má vo vačku, rolú to rýchlo ako pán. Separ si na svojom koncerte vždycky zastane bezbrannú holku, za to má svoje street kredity. Všetci chceme Free Michailova, za to patrí jeden veľký street kredit jemu a dáme ho má minimálne za tento song. Respekt si nejde koupit, zapomeň. Dám ruku do žhavýho, zas vysahám na oheň. Loajalita za svý město nesu pochodeň. Několik rozporů skončilo ksichtem oholeň. Nedávno bol u nás ako host človek s veľkým B ako bio a momentálne má vonku nový klip na song Hotelier a mňa to strašne baví. Je to fakt taká funky vecička a vieš si to ísť. Podľa mňa to je super vec. Oh yeah, yeah. Cestovať viac ako hotelier. Berlín, Paríž, Montpellier. Kam nás vietor odveje. Yeah. Ektor dvíha levely a dvíha ich priamo z LA. Klip natočený do štýlu GTAčka, úplne čistá Amerika a na produkcii Sean Brown. Dneska to bylo OK, ale počkáme na zítřek. Jenom aby věděli. Dneska to bylo OK, ale počkáme na zítřek. Boy Wonder si zase rýpol do politiky jeho novým trackom Stále vládze. Tento track veľmi pekne metaforicky, hlavne v refréne, opisuje život, aký tu žijeme my obyčajní ľudia a taktiež aj vykresluje, ako vidí politikov v jeho očiach. Podľa mňa aj celý pekný klip je prepracovaný, o ktorý sa postaral Mystika Produkt a nesie v sebe hlbokú myšlienku. Je už len na tebe, čo si z toho zoberieš. Oni zabili chlapa, bum, asi preč, ta. Oni zabili chlapa, si moc ľahký terč, tak to začni chápať. Dávno som zo žiadneho tracku nemal husiu kožu. Z tohto som ju naozaj mal. Úplne úprimné slová na beate na nejakých 16 alebo viacerých baroch o svojom vlastnom svedomí. Keď má byť niečo rap, tak toto je podľa mňa rap. Je mi líto, že jsem mámě řek, že ji nenávidím. Nikdy si to neodpustím, doteď se za to stydím. Prodával jsem drogy zákazníci před barákem. Feťáci s kudlama, který jsem měl vzít pravým hákem. Prišiel čas na to, aby sme ti dali nejaký tip na umelca a je to Blabbermouth, holandský MC, ktorý už podľa jeho mena môžeš vedieť, že jeho huba ide ako samopal. Some of them wanna be better than my can never give up on this hot shit. The typical mindset team enough shows like hotcakes. Some of them call me number one, some of them call me insane. Call me what you want, but don't call me till it's time to do my set. Farmári protestovali a uzavreli Bratislavu. Ale pre nás prišiel tiež čas, aby som ja trošku zaprotestoval a uzavrel tento celý rap tag.
Ale keď chceš, aby som do týždňa zase otvoril, tak nezabudni dať like, poprípadne to zazdieľať, aby sa to dostalo k viacej ľuďom a taktiež sledovať celú stránku #.sk. Či